Ahojte priatelia, takže som naspäť zo svojho liečebného pobytu v Egypte. Práve aj preto mám tento Egypt veľmi rád, že je tam čas a priestor na to, aby som sa zamyslel aj nad vecami, ktoré teda v tom bežnom živote nejak extra nevnímam. A musím povedať, že žijeme naozaj vo veľmi vzrušujúcom čase, kedy sa jednak mení geopolitický poriadok, alebo teda svetový poriadok, ukončuje sa veľký ekonomický cyklus. Nakoniec na túto tému napísal veľmi zaujímavú knihu New World Order popredný svetový odborník na financie a správca jedného z najväčších fondov na svete Ray Dalio. Túto knihu určite odporúčam a do toho tu máme obrovské zmeny z pohľadu príchodu éry umelej inteligencie, alebo teda AI, ak chcete. A samozrejme exponenciálny vývoj technológie prinášajú obrovské množstvo zmien, ktorým budeme musieť čeliť. A práve pri tej príležitosti som si uvedomil, že práve v týchto chvíľach mnohí z nás veľmi nedbalo narábajú jedným z najväčších pokladov, ktorý máme. A tým je jeden zo základných zdrojov, ktorým disponuje takmer teda každý človek na tejto planete, a tým je naša pozornosť. Naozaj čelíme mnohým zmenám a tú našu pozornosť tu by som definoval možno v tejto chvíli ako komodita, s ktorou sa v najbližšej dobe bude veľmi silne obchodovať, a zároveň s príchodom umelej inteligencie to bude ešte viac intenzívnejšie. Práve preto si myslím, že bude veľmi vhodné venovať sa tejto téme. Priatelia, na túto tému chystám ďalší príbeh a vy sa máte na čo tešiť. Zároveň sa chcem poďakovať Dominike, ktorá okrem toho teda, že sa o mňa veľmi pekne starala, v mnohých veciach ma aj inšpirovala, a tu chystáme aj spoločný videovlog. Ten prinesieme až z našej nadchádzajúcej cesty do Slovinska, kde mimochodom chystám v spolupráci s našimi slovinskými partnermi veľmi zaujímavý projekt, tentokrát zameraný teda hlavne pre ľudí so zdravotným znevýhodnením, a bude práve o tzv. Cezhraničnej inklúzii. Keďže ja som zastancom Európskej únii a veľmi sa mi páči politika sociálnej inklúzie, a tento projekt by mal podporiť a pomôcť všetkým ľuďom žijúcim v Európskej únii vybrať si krajinu, v ktorej by chceli pôsobiť. A samozrejme uľahčiť im tento celý proces. Začneme v Slovinsku. Mám naplánovanú ďalšiu cestu na 4-dňový medzinárodný kongres v Berlíne, kde by som sa mal zoznámiť s ďalšími zástupcami ďalších krajín, a verím teda, že okrem našich slovinských partnerov budeme do tohto projektu postupne pridávať aj ďalšie krajiny, a že z toho vznikne niečo veľmi prínosné pre ľudí so zdravotným znevýhodnením. Držte nám palce. Čaute.